Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Keď sa schádzali zástupy, začali Ježiš hovoriť. Toto pokolenie je zlé pokolenie, žiada znamenie, ale znamenie nedostane iba ak znamenie Jonášovo. Lebo ako bol Jonáš znamením pre Ninivčanov, tak bude aj syn človeka pre toto pokolenie. Kráľovna z juhu vystúpi na súde proti mužom tohto pokolenia a odsúdi ich, lebo ona z končín zeme prišla počúvať Šalamúnovú múdrosť. A tu je niekto väčší ako Šalamún. Mužovia z Ninive vystúpia na súde proti tomuto pokoleniu a odsúdia ho, lebo oni sa káli na Jonášovo kázanie. A tu je predsa niekto väčší ako Jonáš. Počuli sme slovo Pánovo. Je pondelok. Je to také skoro rozjímavejšie. Ale tak môžeme práve dnešný deň slavíme spomienku svätej Margity Marie Alacoque, a ktorá vlastne ako veľmi, sa to povedať, mladá, 24-ročná, vstúpila do kláštora a vlastne veľmi obľúbovala adorácie. A počas adorácie mala párkrát zjavenie, kde videla Ježiša, ktorý jej práve ukázal na svoje srdce a hovorili o svojom srdci a vyzval k tomu, aby šíral úctu k jeho srdcu. A vlastne z toho pochádza tých 9 prvých piatkov, že spovedanie, ako spovedať sa pravidelne každý mesiac. Čiže vlastne Boh sám nás tom pozýva, aby sme vlastne prichádzali k prameňu, aby sme naozaj využívali ten aj dar odpustenia, aby sme žili z neho. A potom jednak to, čo sme hovorili aj teraz v tom Alleluja verši, alebo teda responzorovom žalme, že Tvoja spása, Pane, objíma celý svet, aby sme mohli povedať, Tvoje srdce, Pane, objíma celý svet, celý vesmír objíma, mnoho viacej, ako si dokážeme predstaviť, že to je to srdce, ktoré je už teraz aj nielen božské srdce, ale to bolo aj ľudské srdce, že Ježiš má a už má navždy aj ľudské srdce. A to ľudské, ktoré zrazu obsiahlo to, že je to vlastne srdce druhej božskej osoby, čiže srdce Boha, ale ktorý si vzal to naše ľudské, čo je niektorí svätí akoby nedokázali ani uniesť tú veľkosť Božej lásky, tak im niekedy zväčšilo srdce, alebo im roztrhlo srdce, alebo proste ducho to neuniesli, tú jeho lásku. No a Ježišovo srdce to nejak vydržalo, všetko je to. A jednak, ale je tak preplnené lásku, že túži sa deliť, túži dávať všetko nám. Nás pozýva k tomu povolaniu žiť svoje povolanie lásky. A to môžeme jedine vtedy, keď budeme čerpať z jeho srdca.